Vedeli ste, že máme dva typy textov Biblie? Pôvodné biblické rukopisy pochádzali z dvoch rôznych zdrojov. Jedna línia pochádza z Antiochie v Sýrii, byzantský text, a druhá z Alexandrie v Egypte, alexandrijský text. Zdôrazňujem len, že iný nemusí nutne znamenať nesprávny. Snad najznámejší preklad Biblie, King James Version, pochádza z byzantského textu, z Antiochie v Sýrii. A moderné verzie prekladov Biblie zase patria do alexandrijského textu z Alexandrie v Egypte. Alexandrijský text z Egypta má výhodu, že rukopisy sú staršie, ale nevýhodu, že sa našli v menšom množstve. Byzantský text zo Sýrie má nevýhodu, že rukopisy sú mladšie, ale výhodu, že sa našli vo väčšom množstve a na viacerých miestach sveta. Je teda na nás, či dáme skôr na staršie rukopisy, ktoré sú bližšie k originálom, alebo bude pre nás hodnovernejšie množstvo nájdených kópií na viacerých miestach sveta.